Ľubomíra Harmana delí od brutálnej niekoľkonásobnej vraždy iba niekoľko sekúnd a pár metrov panelákovej chodby. Podľa výpovedí bol Ľubomír Harman priemerný strelec. Na mieste činu sa na stenách našli stopy po strelách. Je veľmi nepravdepodobné, že z krátkej vzdialenosti nedokázal trafiť. Pred 9:45 ráno Ľubomír Harman chladnokrvne vyvraždí 5 členov rodiny svojej susedy Jozefy Slezákovej. Trvá to iba pár sekúnd. Jozef Pútik pravdepodobne pristihol Harmana na mieste činu a snažil sa mu uniknúť. Okolo idúci ľudia ho nezaujímajú. Dokonca ho nezaujíma ani dôchodca Fratrič. Je zaujatý iba osobou Jozefa Pútika, ktorý sa krčí za dôchodcom ako za ochranným štítom. Dôchodcu silno drží a hrozne kričí. Harman okolo nich krúži. Očividne sa s Pútikom hral ako mačka s myšou. Pálil, ale iba vedľa.